Tí, ktorí sa chceli počas ostatnej mrazivej nedele aj nejako kultúrne vyžiť, mali možnosť vidieť generálku divadelnej hry s názvom Koralína a jej 13. komnata. Hra Koralína je dobre známa hlavne u tínedžerov a v nedeľu nám ju predstavili deti z detského divadelného súboru Kamarát, ktorý je vôbec najstarším detským súborom na Slovensku. Známu hru členovia detského divadelného súboru trošku poupravili a osadili ju do dnešného prostredia, teda do prostredia dnešných dní, keď rodičia podnikajú a okrem práce nemajú čas na nič iné, hlavne nie na svoje deti. Čo to asi vyvoláva v tom tínedžerovi? A tak trošku sme to zaobalili aj rozprávkovo, dali sme tam isté prvky a je to taká, by som povedala, hra o tom, čo dieťa potrebuje najviac. Lásku rodičov. Volám sa Koralína. Nie Karolína, ako ma mnohí volajú. To meno mi dala mama. Tvrdí totiž, že od ľudí s obyčajnými menami sa nedajú očakávať zaujímavé veci. Dnes som skoro spadla do studne. Počuješ? Dnes som skoro spadla do studne. Aha. Mohla som umrieť. To je pekné. Smiem ísť von? Dnes je ideálny deň na sadenie a siatie. Napriek tomu, že v tomto príbehu by sa našiel nie jeden rodič, našťastie detský divadelný súbor Kamarát už celých 50 rokov šíri to dobro medzi ľudí. A teda aj tento spočiatku smutný príbeh napokon bude mať tak ako v rozprávke ten šťastný koniec. My sa snažíme tiež teda nasledovníci tých našich predchodcov, aby všetko u nás skončilo dobre. Od teba sa teda do obchodu chodí, do roboty chodí, ešte ja neviem čo. Čo je? Šéfe. Nie, prepáčte, nie, viete, ako dcera, uberte, no tak trošku som musela zvýšiť hlas, no hej, ja mám toho trošku doma, viete, ako rodina, malá práca. Práci toho veľa nemám, nie, samozrejme, ja určite toho veľa nemám. Momentálne bude 17 detí hrať. Niektorí sú chorí, takže máme aj také, že niekto hrá za dve postavy, ale 17 detí a chystáme sa vlastne na Turčianske divadelné dni. Budeme tam v kategórii mládežnícky súbor súťažiť, alebo teda aspoň ukážeme ostatným ochotníkom z Turca, čo vieme my. Tí, ktorí patria k fanúšikom detského divadelného súboru Kamarát, už hru Koralína vidieť mohli. Jeho členovia ju predstavili už na minuloročných oslavách 50. výročia založenia súboru. Táto generálka bola výnimočná v tom, že oproti tej predchádzajúcej v hre sa objavili viacerí noví herci, ale kto rozhodne nechýbal, bola ich milovaná teta Milka Hajduchová, teda zakladateľka a bývalá umelecká vedúca súboru, ktorá si ani túto generálku nenechala ujsť. To boli deti, ktoré odišli na stredné alebo vysoké školy a tak sme museli zaučiť nových mladých. Tak dá sa povedať, časť toho predstavenia hrajú tí, ktorí aj pôvodne a tí to hrajú vlastne od júla, keď sme mali oslavy. No a veľká časť to hrá tak mesiac. Takže. Ako často sa stretávate? Stretávame sa trikrát do týždňa. Malí sa stretávajú piatok a sobotu a veľký piatok, sobotu, nedeľu. Preto máme tieto dni, že na druhý deň sa nemusia pripravovať do školy a tak ich môžeme tu zaťažovať, dokedy pán režisér alebo ja si povieme, že a dosť bolo. Leje ako skrhli. Neleje, ale prší. A čo na to, šéfová? Nech ti ani nenapadne vystrčiť von z baráku. V tomto počasí vo mne pôjdeš, Koralína tichá. No takže to na rade vlastne ani nepotrebuješ, všakže. Prečo sa so mnou nikdy nehráte ani nerozprávate? Počuješ? Prečo sa so mnou nikdy nehráte ani nerozprávate? Nemáme čas! Medzi nimi sa cítim báječne. To mnohí mi aj hovoria, že som vďaka tomu teda ešte furt vitálna, je to svätá pravda. Deti mi dávajú úžasnú energiu a dúfam teda, že ja ich zase neodstrašujem od toho divadelného umenia, lebo som dosť prísna. Ale tak to má zrejme byť. No určite, ja si myslím, že každý, keď chce tú svoju záľubu robiť, tak buď ju robí poriadne, alebo nech ju nerobí vôbec.